dávnych dobách ženy, i keď nemali napríklad vrchné šaty, nechodili holé. Ako by si to mohol niekto myslieť. Ale hruď mali obviazanú dlhým úzkým pruhom látky, ktorý slúžil ako dnešná podprsenka. Nazývalo sa to mitra. Slovo mitra je odvodené od slova miter, mater, čo značí matka. A slovo mitra značí okrem iného aj maternicu, ktorá robí matku matkou. V dávnych dobách ľudia žili v rodovej spoločnosti. To znamená, že na čele rodu, rodiny, stál otec. A ako sa rodina, rod rozrastali, vznikali dcérske rody a na ich čele boli tiež rodoví náčelníci podriadení rodovému náčelníkovi materského rodu. A ten, na znak toho, že je to rod materský, nosil na hlave pokrývku z namotanej látky, ktorá sa nazývala mitra. Toto vidíme aj dodnes, napríklad u rozličných šejkov. Paša nosí mitru na hlave, maharadža, vezíri, sultán a podobne. Keď boli bohatí, alebo náčelníci náčelníkov, nosili na čele, na prednej strane mitry, nejakú brošnu alebo nejaké šperky a podobne. A keďže Isus Christos založil svoju katolickú cirkev na východe, aj do katolíckej hierarchie sa prenieslo úplne normálnym spôsobom toto východné označovanie hodnosti. Viera sa šírila z jedného miesta, napríklad niekde ľudia prijali vieru, bolo tam založené biskupstvo na čele s biskupom a potom na všetky strany sa šírila viera. Išli misionári, zakladali dcérske biskupstva a dcérski biskupy boli podriadení tomu materskému biskupovi v materskom mieste, odkiaľ sa viera prvotne rozširovala. A toto miesto sa nazývalo metropolia. Metropolis po grécky značí materské mesto. A na čele metropolie stal biskup, metropolit, metropolita. A práve on, podľa originálneho orientálneho zvyku, nosil na hlave namotanú látku, pás látky, ktorý sa nazýval, a dodneska sa nazýva, mitra. Na prednej strane mitry sa obyčajne umiestňovala ikona Isusa Krista a po bokoch ikony Prečistej Divy Márie, Jana, vzadu svätého Nikolaja a tak ďalej. V priebehu času začali mitru nosiť všetci biskupy bez rozdielu a keďže bolo dosť nepraktické si tú látku namotávať a odmotávať a namotávať a odmotávať, hlavne potom, keď sa kresťanstvo rozšírilo aj do západnej Európy, tak sa začínali vyrábať mitry z nejakého drahého kovu, zo zlata, striebra, alebo aspoň pozlatené z jedného kusa kovu. Pápež, ako biskup biskupov, z úcty ku Presvätej Trojici, nosieval trojposchodovú mitru, ktorá sa nazývala tiara.
po roku 1204, kedy rímskokatolíci v križiackej výprave napadli Konštantinopol a zlikvidovali tamojšiu grécko-katolickú cirkev a všetci grécko-katolíckí biskupi, pokiaľ neboli pozabíjani, museli utiecť. Na každé biskupstvo obsadeného územia bol dosadený rímskokatolícky latinský biskup. A po nejakom čase, keď sa situácia normalizovala a ukľudnila a keď sa tí biskupi mohli vrátiť, už nedostali naspäť svoje biskupské miesta a vznikla nenormálna situácia, že každé biskupstvo malo dvoch biskupov. Jedného sídelného, panujúceho, latinského a druhého bezmocného, grécko-katolického. To isto bolo v Uhorsku, keď v priebehu 1000 rokov prebiehala tzv. Latinizácia Uhorska, kedy rímskokatolíci a rímskokatolíckí biskupy si podriadili gréckokatolíckych biskupov. A títo gréckokatolíckí biskupy, bezmocní biskupy, boli len pomocnými biskupami rímskokatolíckych biskupov, museli ich vo všetkom počúvať, nemohli z vlastnej moci nič urobiť, dokonca nemali ani vlastné stádo, boli pomocnými, titulárnymi biskupami. A rímskokatolícka cirkev im, keďže boli a sú biskupmi na večné veky, im dovolila nosiť mitry, avšak pod podmienkou, že tieto mitry budú mať pootočené, to znači do pravej alebo do ľavej strany. Takýmto spôsobom tie 4 ikony sa ocitli na uhlopriečkách takéto pootočenej mitry a stali sa signálom pomocného, bezmocného, titulárneho biskupa. Naši veriaci, keďže mnoho storočí videli svojich gréckokatolických biskupov na našom území podriadených egerskému rímskokatolickému biskupovi sídelnému, keďže videli v takýchto pomocných mitrách potom aj ikony, ktoré vznikali v tomto období, napríklad ikony svätého Mikuláša, dokonca aj ikony samého Isusa Krista v centre ikonostasov, mnohokrát majú aj Isus Kristus ako biskup, má mitru pomocného biskupa na svojej hlave. Na mnohých ikonostasoch z tohto obdobia sám Isus Kristus zobrazovaný ako pantokrator s mitrou, biskupskou mitrou na hlave, má mnohokrát mitru pootočenú doprava alebo doľava ako pomocný, bezmocný biskup grécko-katolícky. Toto sú mitry pomocného biskupa, pootočené. Pomocný biskup je bezmocný biskup, titulárny biskup, nemá vôbec svoje vlastné stádo. A toto sú mitry sídelného biskupa. A sídelný biskup je vládca vladyka, zástupca Isusa Krista vo svojej eparchii. Thank you.
keďže výrobcovia mytiel v poslednej dobe, a nielen oni, ale aj samotní biskupy, prestali chápať a rozlišovať medzi pomocnými mitrami a sídelnými mitrami, mitrami pomocných biskupov a sídelných biskupov. Výrobcovia, keďže sami pociťovali, že tie mitry pomocných biskupov sú akési nenormálne, začali v mnohých prípadoch umiestňovať na čelo pomocných biskupov ešte piatú ikonu, ako napríklad vidíme na týchto záberoch. Keďže zlaté a kovové mitry sú veľmi ťažké, možno majú aj kilo, i 2 kila niektoré, a sú veľmi nepohodlné na nosenie, mnohí rímskokatolíckí biskupy, a v dnešnej dobe už prakticky všetci, začali nosiť papierové alebo plátené mitry, ktoré sa dajú ľahko rozložiť a ľahko zložiť, a ľudovo ich ľudia zvyknú nazývať ako kačacie pisky. K úplnosti treba ešte dodať, že episkopská mitra má na vrcholci krížik. Biskup má mať krížik a mitrát, to značí ten, kto nie je biskup, ale má právo nosiť mitru, lebo aj takí sú, nesmie mať na vrcholci svojej mitry žiaden krížik. Podľa toho ho poznať, že je to mitrát a nie episkop.